Dávno jsem tě neviděla, odkedy jsem ti tu službu pošikovala. A čože chceš? Já len odpustí, ale vravia, že vy viete na Jána čarovať. Peniaze, aj lásku. A to ti kto? No všetci. Po dedine. A vy by ste čo chceli? Ja nič. Tuto Zuza o Matúša sa bojí. Neprišiel. Celú noc neprišiel. Nerev. Dnes večer prídem ja. A tak mu počaríme. Zapaste húsky moje biele, ktože vás ženie, tá, čo nič nie je. Vaša pastierka tá nie je, nepije, nie je, nepije, zo vzduchu žije. Paste sa, paste húsky moje biele, vy sa nakrmte, pastierka nie je. Napojím si vás z potôčka bystrého a ja sa najem vzduchu čistého. Paste sa, paste, húsky moje biele, kto vás to pasie, tá, čo nič nie je. O, prob, stojde po tvorí. Hej ty, počuješ, postoj. To akože ja? A tože iný. Chceli ste dačo? Ja nič, iba že zavadziaš. Voľná cesta, obecná pre každého. Videl číslo jedno. Moje biele, kto vás to pasie, tá, čo nič nie je. Čo to za vymýšľance spievaš? Môžeš sa, že aj pesničke klamať. Kto vám je klamárka, ha? Vár si myslíte, že kto je chudobný, musí byť aj klamár, čo? Ja sama najlepšie viem, z čoho žijem. Vary naozaj zo vzduchu. No keď vám raz poviem... Ja sa nečertí. Ja len, že som nepočul, že by niekto mohol len tak zo vzduchu. To sa dá? Pravda, že dá. Ako vidíte. Ja. A naučiť. Naučiť sa to dá? Naučiť? Nedá. Ale ja, keby som ma naučila, ja by som ti dobre zaplatil. Počúvajte, gazdičko. Keby sa to dalo naučiť, tak to najprv naučím svojich 7 súrodencov, otca, mať. A potom, ja tiež nežijem z obyčajného vzduchu. Nie z obyčajného? A z akého? Zo stĺpového. Zo stĺpového? Poď. Bravo. No, počúvajte. V našej chyži uprostred, od nepamäti, stojí starý drevený stĺp. A v ňom kopa dierok. Keď sa z tých dierok nacíciam, nasítim sa. Celkom sa nasítiš. Hlad. Hlad ani trošičku nepocítiš. Ani trošičku. Ani v noci. Ani. A ten stĺp. Ten stĺp je váš. A čí by bol? A predať? Predať ho môžete? Predať. Vraj predať. A ja? Z
čeho budem žít? No, veď, já by som aj teba. Čo, kúpil? No, teba som si vzal. Ako vzal? Ako stĺp? Nie. A tu ženu. Oženil by som sa s tebou. Vraj oženil? Taký starý a ešte ženu nemá. No, a kde som ja starý? Pozri na mňa. V najlepších rokoch. Nejedna by si prsty oblízala. No a prečo si ich niečo? No, lebo som nechcel. Ale teba. A ten tvoj stĺp. No? By som chcel. No. Vy hej. Len, či by som aj ja chcela. Prečo by nie? Prečo by to stará ešte sa nevydala? A už som aj krajšie videl. Keď ste videli, tak si berte. A mne dajte pokoj. Haj, husičky, haj pre to, čo nič nie. Haj, Počkaj. Veď. Nie, sa celkom ľúbiš. Lenže vy mne nie. Urobím z teba gazdinu. Bohatú? Za chudobného nejdem. Bohatú. A sukňu by ste mi kúpili? Čo? Sukňu pravíš? No, sukňu. Ale len jednu. No, to by stačilo. Zatiaľ. Čo pravíš? Pošlite ku koncu týždňa pýtačov. Zatiaľ si rozmyslím. A kde bývaš? Nech sa spýtajú v prvej chalupe na tú, čo nič nie je. Nič. Nič. Celkom nič nie je. Paste sa, paste, húsky moje biele. Ktože vás ženie, tá, čo nič nie je. Vaša pastierka, tá nie je, nepije. Nie je, nepije, zo vzduchu žije. Paste sa, paste, húsky moje biele. Vy sa nakrmte, pastierka, nie.